Pekný večer, vážení priatelia. Všetky médiá hovoria o odvolaní predsedu Progresívneho Slovenska pána Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady. Ale ani jedno z médií nehovorí o tom, prečo sa tak stalo. Jednoducho povedané, Šimečková rodina sa v rokoch 2020 až 2023 správala ako typickí socialistickí príživníci. Priživovali sa na štátnych peniazoch a pod zámienkou všelijakých smiešných projektov ťahli od štátu viac ako 1 milión eur, z ktorých veľká časť išla na osobné výdavky Šimečkovej rodiny. A keď na to došli minister spravodlivosti Boris Susko a ministerka kultúry Martina Šimkovičová, Šimečka začal burcovať ulicu, aby boli odvolaní. V celej modernej histórii Slovenska nepoznáme prípad, kedy by politik zneužíval základné ľudské právo na zhromažďovanie a zvolával protesty na ochranu neoprávnených finančných záujmov svojej vlastnej rodiny pred legálnymi zásahmi príslušných ministrov. Všetko mi to pripomína starý vtip, kedy zväzácky funkcionár navštívil bordel a ráno pri platení žiada, aby mu účet rozpísali na malinovky a obložené chlebičky. Takže vážené slovenské médiá, ktoré tak chránite príživnícku rodinu predsedu Progresívneho Slovenska pána Šimečku. V rokoch 2020 až 2023, keď vlády Matoviča, Hegera a nominanta Progresívneho Slovenska Ódora likvidovali opozíciu cez trestné právo, Šimečka a jeho rodina si od radosti plieskali po stehnách a tešili sa zo zatvárania opozície a z toho, ako ľahko sa dá žiť na úkor štátu. Nikto dnes pánovi Šimečkovi ani jeho rodine nebude vykopávať dvere, ako oni robili nám. Ale budeme žiadať napríklad Najvyšší kontrolný úrad, aby urobil hĺbkovú kontrolu v rezortoch spravodlivosti a kultúry a súčasne budeme vyvíjať všetky potrebné aktivity, aby zneužité peniaze vrátili štátu. Rovnako platí, že opozícia má právo obsadiť pozíciu podpredsedu Národnej rady iným kandidátom ako predstaviteľom príživníckej Šimečkovej rodiny. A vážení priatelia, všimnite si aj to, že pán Šimečka jednou jedinou vetou nespochybnil údaje, ktoré sme o jeho príživníckej rodine uverejnili. Hovorí len o pomste a o podobných nezmysloch. Dobre si pamätám, keď pán Šimečka stál za návrhom na odvolanie podpredsedu parlamentu Ľuboša Blahu za to, že zo steny zvesil obraz prezidentky Čaputovej. Môžeme o počine Ľuboša Blahu polemizovať, koľko chceme. Ale nešlo o zlodejstvo a príživníctvo, ktoré nám dnes v celej nahote predvádza rodina pána Šimečku. Tento rozdiel samozrejme nevidia ani média, ani pán Šimečka. Pán Šimečka bude čoskoro v Progresívnom Slovensku nahradený pani Čaputovou alebo pánom Korčokom, na čo sa nesmierne teším, ale to neznamená, že nad počínaním Šimečkej rodiny mám len mávnu rukou. Ďakujem všetkým poslancom vládnej koalície, že na rozdiel od troch poslancov Hlasu pochopili nevyhnutnosť prijať toto, síce možno nepopulárne, ale v každom prípade správne rozhodnutie odvolať pána Šimečku z funkcie, na ktorú nedorástol ani politicky, ani morálne. Vláda dnes predstavila aj konsolidačný balík, aby sme urobili poriadok po verejných financiách, ktoré nám vlády Matoviča, Hegera a nominanta Progresívneho Slovenska Ódora odovzdali v najhoršom stave v celej Európskej únii. A médiá o ňom informujú rovnako, ako o odvolaní pána Šimečku, bez uverejnenia podstaty tohto balíka. Nikto v médiách nehovorí, že ako členský štát eurozóny musíme vo verejných financiách upratať bordel po PSK-roch, ako bol Ódor. A že tak robíme s citom pre udržanie kvality sociálneho štátu. Áno, musíme prijať rozhodnutia, ktoré prinesú nové príjmy do štátneho rozpočtu. Ale súčasne treba zdôrazniť, že sme reagovali na najčastejšie pripomienky verejnosti, pokiaľ ide o ceny potravín. A navrhujeme znížiť DPH na základné potraviny na 5% za doterajších 10% a na ostatné potraviny za doterajších 20% na 19%. Budeme dôsledne sledovať, ako obchodné reťazce prenesú toto zníženie DPH do zníženia cien základných potravín. Ak tak neurobia, použijeme všetky represívne opatrenia, ktoré má štát k dispozícii. Ďakujem vám za všetky želania, ktoré ste mi rôznou cestou poslali
a posielate k ďalšiemu krížiku na chrbte. Nemienim robiť z mojich narodenín žiadnu verejnú udalosť, k čomu sa ma snažia vyprovokovať protivládne médiá. Každým dňom po smutnej udalosti z 15. maja v Handlovej, o ktorej protivládne médiá mlčia, ako keby sa nestala, sa snažím dostať do 100% kondície. Výziev je neuveriteľne veľa. Nakoniec sami uvidíte, ako na ne a s akou energiou mienim reagovať. Hlavne chcem byť dobre pripravený na to, ak sa opäť nejaký bigotný opozičný aktivista, vychovaný na prsníku progresívneho Slovenska, Sasky alebo demokratov, rozhodne nahradiť demokratické parlamentné voľby zastrelením premiéra. Pekný večer a držme si všetci, ktorí chcú suverénne a sociálne Slovensko, všetky palce, na rukách aj na nohách. Čakajú nás o Slovensko neuveriteľné súboje. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.